stupenka do neba. Budete mi svetí, lebo ja hospodin som svetý. 3. kniha Mojžišova, 20. kapitola, 26. verš. Spisovateľ Joseph Torres rozpráva o istom filozofovi, ktorý prišiel do veľkej dediny, kde žili ľudia veľmi nemravne. Hrešili. Radli, nemodlievali sa, do kostola nechodili, nedele znesvecovali, pili a im množstvo iných hriechov páchali. Určitý čas ich sledoval a potom zašiel na trh, kde predávali svoj dobytok. Boli tu kone, krávy, osly, hydina a iné zvieratá. Ľudia ho pozorovali, ako chodí hore dole po trhu, a tak sa ho opýtali, čo vlastne hľadá. Odpovedal, že hľadá somára. Oni mu povedali, že je tu viac somárov, tak nech si nejakého vyberie. Filozof tvrdil, že tu nie takého somára, akého by chcel. Mal by mať veľký krásny chvost, ako mávajú pávy. Všetci sa mu smiali a povedali, že to je veľká hlúposť chcieť somára s pávým chvostom. Vtedy im filozof povedal, je to hlúposť, ale nie taká veľká, v akej žijete vy. Vy žijete nemravným životom a pritom si namýšľate, že váš koniec bude krásny, priam nebeský. V Božom slove je napísané, buďte mi svetí, lebo ja hospodin som svetý. Život kresťana musí byť krásny, aby mohol byť jeho koniec krásny. Bohote pretože nás miluje nekonečnou láskou nám dáva vo svojom synovi Ježišovi Kristovi dar milosti. Táto nezaslúžená milosť nám dáva nový život. Pán Ježiš tento nový život nazval znovuzrodenie a prehlásil, že ono je potrebné pre dosiahnutie väčšného života. A tak nebuďme hlúpi a príjmime tento dar milosti, tento dar nám pán Boh dal len kvôli zásluhom Ježiša Krista a tak ho s láskou príjmime. Lebo toto je stupenka do neba. Ježiš mu odpovedal. Amen, amen, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Ján 3. kapitola, 3. verš. Drahý Bože. Ďakujeme Ti za nezaslúžený dar milosti, ktorú sme od Teba mohli prijať Tvojom Synovi Ježišovi Kristovi. Ty nás vo svojom slove napomínaš, aby sme boli svätí, tak ako si Ty svätý. Bez obrátenia a znovuzrodenia nik neuvidí Tvoje kráľovstvo. Prosíme, vstup do nášho života a premieňaj nás svojou láskou a pomôž sa nám znovu zrodiť pre väčný život. Amen.